Ahojte, začnem takto s papilotmi v hlave. Podkladovú bázu dnes použijem takúto ceruskovú od Gošu. Vezmem si takúto paletku od Dermacol a idem použiť tento telový matný tieň na celé viečko. Zoberiem si túto paletu od Juvia's Place a idem nabrať tento tieň Jezebel a idem si vytvoriť záhy boka. Takto keď som v tom vonkajšom kutiku oka, tak sa snažím robiť skôr také krúživé pohyby. A zoberiem teraz tento tmavohnedý tieň Kenia. Úplne na taký minimalistický štetec. Idem ho aplikovať úplne sem do vonkajšej časti oka. Opäť som nabrala ten Jezebel, ten fialový a doplňam takto farbu, kde sa mi zdá, že sa mi stráti počas toho strácania sa tieňou. Či vlastne ono sa má stratiť, keďže je to strácanie. Vždy, keď naberiem ten štetec, tak ho aj dobre oklopem, aby som tam nenaniesla kilo produktu. Vždy počas takýchto strácacích aktivít sa niekedy pozrite, v tej kamere to bude teraz vyzerať zlo, že sa pozerám dolu, ale ja sa takto pozerám vlastne priamo na seba, aby ste videli, že kam veľmi ťaháte túto tie tiene a že či to treba niekde trošku skorigovať. Aby to nebolo tak, že ličíte sa celý čas takto a potom skončíte a budú tam machule. A takto keď s tým štetcom idem do tých vonkajších častí až kvázi k obočiu, tak pracujem už len s tým, čo mi na tom štetci zostalo. Vôbec nejdem nejakú druhý krát do tých tieňov a podobne. Ďalej vezmem tiež paletu Juvia's, ale tentokrát edíciu Zulu. A zoberiem tento fialový matný tieň a teraz mi došlo, že táto paleta nemá pomenovanie tieňov. A túto fialovú idem zapracovať teraz, chcela som povedať, že do 3 štvrtiny oka. Áno, do 3 štvrtiny vonkajšej časti oka, povedzme. A idem až do polovičky oka, tak nebudem sa tu radšej hrať na nejaké matematické určovanie, lebo to mi nikdy nešlo. Teraz vezmem túto rúžovú, ale čo, ako tá pigmentácia, to je masakér. Ale viete, čo mi chýba? Chýba mi normálne, že matná paleta takýchto farebných tieňov. To vôbec nemám, musím si zohnať niekde. Už mám vytipované asi 2 alebo 3 značky, ktoré to majú. Len sú to také menej známe značky, že teraz vám z hlavy ani neviem povedať názvy. Mám to skrátka iba na Instagrame, že ich followujem a sú to väčšinou. Po anglicky sa to volá, že indie brand. Proste keď to vznikne len tak, že si niekto povie, tak idem založiť si teraz kozmetickú značku, že to nepatrí pod žiadnu inú veľkú firmu, pod žiaden veľký koncern. Takže to sú takéto značky. Tým pádom nie som si úplne istá, že či môžem veriť tým fotkám na Instagrame, že či tie produkty budú tak dobré, tak za to ešte stále tak váham, že či to kúpi, či nie. Premýšľam, či to nechať takto, ale tuším, sa mi bude hodiť biele ešte do vnútorného. Mám pocit, že to už je také trošku veľmi tmavé asi. A keď sa vám zdá, že ste vyšli niekde tuto, tak zoberte zase ten telový tieň na nejaký čistý huňatý štetec, to aby bol čistý je dosť podstatné. A normálne len takto kvázi viete skorigovať, čo sa vám nepáči.
Ja som sa v procese rozhodla, že spodné oko urobím tmavo modrou alebo modrou, takže beriem zase Juvia's Place paletku The Magic. Budem tam mixovať tieto dva tieni, pretože obidva sú modré, len tento ako keby sitejší. Mám pocit, že tam je taká kvapka fialovej, tento sa mi zdá byť taký viacej studenší aj. No a vezmem si taký úplne minimalistický štetec. Teraz zoberiem taký menší huňatý štetec, čistý, a idem to trošku rozmazať a stratiť toto, čo som tu teraz urobila, tieto hrubé čiary. Vyskúšam tam ešte zapracovať túto takú elektrickú modrú, je to z paletky Beauty by UK, alebo či iba Beauty UK. No, to nie je tak pigmentované, ako som si myslela, ako som si pamätala, že to je. Teraz mám obrovskú dilemu, že či mám dať do toho vnútorného kutíka niečo matné alebo trblitavé. Vyskúšam tam dať matné, a keď sa mi to nebude páčiť, tak tam dá niečo trblitavé. Použijem tento biely tieň Kobos. Mne to príde strašné retro, toto, čo som sa naličila, nie? Nie je to také retro. Úplne mám pocit, že mi to tak vyťahuje, hoď oči dohora, bolo ako A úplne by sa mi tu hodila teraz taká tá linka, takto, ale bojím sa to urobiť, lebo také veci väčšinou, keď ja sa pokúšam urobiť, tak tým, že ja nemám úplne ideálny tvar oka, tak sa mi to nikdy nepodarí a nechcem to teraz asi šaškovať, odličovať to, už túto prácu, ktorú som si dala s týmto lookom, takže linku tiež nechám tak. Pôvodne som chcela, že určite budem dávať linku, ale nechám ju tak. A ešte asi čo urobím, znovu vezmem ešte ten telový dermakol tieník, ale snažím teraz sa na taký menší šteček ho naniesť a ešte trošičku začistím toto tu, lebo sa mi to vidí by tak málo výrazné to oddelenie obočia od tých tieňov. A čierna ceruzka do hornej vnútornej linky, toto je Maybelline. Do vnútornej linky idem skúsiť použiť túto Maybelline Lifeliner, je to taká holografická fialkovastá farba. Neviem, či to bude v tej vnútornej linke veľmi dobre vidieť. No, takže umelo mi hýmam na sebe a idem si ešte dať špirálu. Neviem, či to je dobre vidieť, ale keď sa pozriem, je dobre badateľný podľa mňa rozdiel medzi mojimi myhalnicami a tými umelými, preto je dobre dávať si je špirálu. Alebo asi závisí od toho, aké máte myhalnice. Možno niektorá žena môže mať tak pekne tmavé, čierne, že ani nepotrebujú tú špirálu, ale ja si to dávam vždy. A okrem iného myslím, že vám to aj tak lepšie prepojí vlastne tam tie umelé. A čo je tiež teda fajn na tom, ak používate umelé myhalnice, že viete takto využiť špirálu, ktorá vám normálne ináč nesedí, pretože teraz je v podstate úplne jedno, čo si dáte na tie myhalnice. Či vám to predloží, či vám to zahustí, je to úplne jedno. Potrebujete tam dať len niečo čierne a mokré. Takže, ak vám nejaká špirála nesedí, nosívate umelú myhalnicu, určite si ju podľa mňa nechajte pre tento prípad. Ja používam teraz túto Trendy Wrap, ona má takúto kefku a je super na spodné myhalnice, ale na horné ju vôbec nepoužívam. A uvedomila som si okrem iného, že nemám licenku. A idem teda použiť rovno túto Alčína, ktorú som tu mala, ktorú som používala pri licení, pri licení. A túto Alčína, ktorú som používala pri líčení, teda zrkadielko som používala, ja voľako dnes hovorím čiastkové informácie. A na pery si idem najprv naniesť túto kontúrku od Essence, je to odtieň 6, ja ani netuším, či toto ešte majú, lebo ja to už mám asi 4 roky, ani neviem, či to dobre kreslí ešte. Thank you.
A na to nanesiem takýto rúž od Thin Skin v odtieni Play It Safe, je to od poľskej značky. Mohli ste to vidieť v mojom tutoriáli líčenie s poľskou kozmetikou, kde som ináč tiež mala takéto brčaté vlasy. Look by bol teda hotový a takto to nejako vyzerá vo výsledku. A ja myslím, že celkom fajn to vypálilo, je to teda skôr asi výraznejšie líčenie, dúfam, že sa vám toto video páčilo a sa budem na vás tešiť na budúce a budem rada, keď mi dáte odber, palec hore, ak sa vám teda páči, čo robím a chcete vidieť ďalšie videá ako tieto. Ahoj!